Takže čaute všetci, máme Ready Player a dneska si hrajeme World of Tanks a budeme hrať tieto... tieto tu misie. Počkej, mám dobre nastavené zvuk, lebo som sa s tým kus hral, že by mohla byť lepšia kvalita zvuku, ale nie som si istý. Kus som sa s tým pohral, takže uvidíme, ako to bude. Prečo nemám full screen? Tá hra je normálne odpad. Na čo vôbec to tá možnosť tu je? To je asi pre tých, čo majú slabšie počítače, alebo neviem. Takže sme skončili na Mainz asi. Lebo to tak ide, nie? Toto mapy. Takže dnes pôjdeme Ruinenberg, na ďalšom videu Steps a El Haluf. Chcem natočiť asi viac videí z tohto teraz, tak na, spolu, takže... Robíme toto. A môžeme ísť. Celkom som to mohol aj prespeedrunovať. Mohla byť sranda, že jak rýchlo to dokážem prejsť. Tieto misie. Ale s tým odpočtom, ktorý tu je, tak to bude trvať celkom dosť dlho. Takže pôjdeme čo najrychlejšie. Toto mapa je celkom v pohode, takže tu by sa dalo aj niekde schovávať pekne, takže... Super. OK, let's go. S týmto tu tankom by som mohol aj prerašovať a ich zrážať aj. Tie tanky. Ale neviem. Nemáme zase rýchlosť na našej strane, takže uvidíme. A hej, chcel som to robiť takto. Že nebudem veľa strihať z toho videa, iba to zrýchlim a dám tam takú epic hudbu, hej, takže... Takže tak. By to prišlo lepšie, aké by tu som mal mať ono. 5 klipy z videa, kde som dačo hovoril, hej, a to mi príde také. O ničom celkom. To budú také chill videá, hej, že to proste. Takže tak. Neviem prečo stále hovorím, keď to chcem aj tak zrýchliť, ale dobre. Asi to nechám tak. Tu máme ľahký tank, ten ma neprerazí na takú ďaľku vôbec. No pozrime sa na to. Nemá šancu. Takže ja pôjdem asi dopredu, si kus nafarbím bodíky. Nebudem tu zbytočne stať. Ale neviem, ale tam máme ísť ďalej, no. To nie je dobré. Musím zastaviť. Dobre. Oni chcú, že som tam ješiel, no ale ja tam nepôjdem, idem sem. Neviem, či to je dobrá vec, že tu pôjdem, ale okej. Hej no, som dobre zrobil, že som tu išiel. Lebo tu môžem pekne do boku strieľať. Nice. To je dobré. Toto sa mi zdá, že aj legit speedrun cesta. Alebo dačo, neviem. Jaký máme čas? Neviem, ale máme 7 minút. A tu dostávam čas bonusový, takže ja neviem. Dobre, teraz tu budeme mať už iba Shermany. Lebo vidím, že tam sú dva medium tanky. Alebo iba SPG. OK, tak to musím rýchlo zastaviť. Hop. Dobre. Nice. Čas vyzerá dobre. Dobre, ale máme to vyhraté. A zaujíma ma, že za aký čas? Ešte jeden. What? To bolo z ďalšej misie, to si robíš srandu, to tá hra je taká nedobre zrobená. Normálne z ďalšej misie po ňu strieľal tank. 3 minúty, wow. To tak dlho som išiel, no tak to nič. Lebo sa mi zdá, že Mainz som prešiel za 3 minúty, a to som vôbec nešiel rýchlo. Tu strácam čas za to, že ma trafiajú, alebo dač také? To je asi glúposť, nie? To asi tak není. Ale, môže to tak byť. Ja ani by som sa nečudoval pri tejto hre. Som mohol ísť asi aj tu tak stadiel, aby som ho obišiel zzadu. To vyzerá, že to budú tanky. No. Máme túto hru. Čo? Jak toho trafilo? To letelo vedľa. Čo ti seka toto je sračka? Dobre.
Ale akože máme tie hity, ale to také, že... Zaujímavé. Takže jeden bude tu, jeden tu, nice. Snažím sa to robiť čo najrychlejšie, ale asi mi to celkom ide. Teraz máme 8 minúty v náhrade, vtedy sme mali sem vyzerať také 7,5. Takže ideme dobre, si myslím. Máme celkom bomby. A som si dal sa nezda, že takú mesačnú pauzu od YouTube, takže teraz budú lepšie videá. Otáznik, neviem. Ale cítim sa dobre. Akože mohli by sme tu obsadiť tú zakláňu. Hej, ale... Nemôžeme. A tento typek ho nestrel. Ale no, tak toto ho trafilo. Dobre. Toto môže byť lepší čas. Všetci ma to streľali inak. Nice. To môže byť lepší čas. A fakt nás zaujíma to, tá kvalita toho zvuku. A streľal som to 5 minút, ale... Hej, lepšie ako nič. Vtedy som to tak nechal, ak to bolo, ale... Teraz som to kus nastavil. Dobre, poďme s týmto tankom. Čo sa by to tak dlho načítava? To je hrou podľa mňa. Nič sa by tak pomaly nenačítava, no dobre. OK. Čo? Je, že si zrýchlim kus cestu, rozbijem ten plod, ale nie, nie, asi nie, asi to nezničíme, no. Asi to tam ostane. On tu strel odrazil aj. A ja som odrazil jeho strel. Čo to je? Je to celkom... sus. Dobre, on po mne strieľať ešte ma ani nevidí. Na čo je to dobré? Wow. Tak toto je dobrá sračka. Na čo som tam išiel? To je strata času. Som mohol ísť rovno sem. Ale je to asi logické takto ísť, lebo normálne by som tu neišiel. Jasné, ty by ma spotol. Ten tu. No tu je dobré, lebo sme na vyvýšenine a môžem strieľať rovno do toho pancíra, takže toto je dobré miesto. On ma ani nevidia, alebo dačo. Neviem, už to asi opravili toto spotovanie. Alebo nie. On mi písal, že som bol spotnutý, ale nestrieľal po mne. Neviem prečo, ale nestrieľal po mne. Dobre, ale akože už stop, please. Som počul toto vetu 1105, veľakrát som to počul. To... Hej. Veľakrát som počul tú vetu a už sa mi to nechce počúvať ani, no. Čo vám poviem? Oh. Toto asi nevyhrajem, tento súboj. Tak to som ho vypil, pekne. Oh, fuck. OK. Run's dead. Nie, on ma rozbije. Ty kokos. Čo som robil? Keďže rozbije tank z inej misie, tak normálne ja by som už... Fú. No? No. Nie! Nie! Ja som išiel toto istú misie... Nie. Môžem to livnúť, nie? Môžem to livnúť, nie? Jak nie, ja... Normálne... Jo, môžem. Yes, fuck off. Alebo mi spadne hra. Oh my god! Aj, dobre. Akože, mohol by som toto dať head. A nechať iba completed za 0 sekúnd, ale... Stojí to za to.
Dobre, idem začať zrobiť niečo späť. I'm back, baby! Prvýkrát, čo som rád, že tu je odpočet. A vyzerá to tak, že asi tie tigre, to s tigrom, to budem robiť asi až na budúce. Tak vyzerá. Lebo nielen, že nemám čas, ale si to chcem nechať na neskôr. Dobre, teraz ideme naspäť, nice. A keď nejdeme naspäť, lebo ja som to išiel opačne, tak, ale to nevadí. Dobre. Aj tak mi to nezrýchlilo to. Aj tak ma to tam zastaviť, bez sračky. OK. Čo to je? To vás teda po tamtom, hej? Po tamtej sračke. Ktorú netrafím na takú vzdialenosť, lebo to tá hra je odpad. Čakaj, musím sa mieriť. Nevidím ho. A už ho vidím, dobre. Ja vypínam zvuky z tejto hry, mne normálne porazí asi raz z neho. Bože môj. Toto počúvať. 20 minút v kuse je akože... Aha. Kto tam pôjde strieľať? To je retard? Ja zase technem, to je taká sračka. Jasne, ja idem naspäť. Naspäť. A potom naspäť. Tebe seka. Jak som ho tam mal rozbito, ten stredný tango sraný. Dobre, takže asi GG. Vystrelil, ne? Dobre. Ty kokos, keďže ho netrafím normálne. A ešte jeden ťažký tank a jeden tank destroyer mám proti sebe a mám 230 hit pointy. Lebo toto mapa je zrobené na hovno. Aha. Jasné, počkaj, som ho nevidel presne. A už ho vidím, nice. Čo ti seka? No poď. Ho, on vystrelil. On naozaj vystrelil, okej. Dobre, mám 230 hit pointy a ide proti mne ťažký tank. Nemám tu kde sa schovať, dobre. Ale to asi pôjdeme ďalej. A keď približím, tak to je nižšie. Nemám kde sa veľmi schovať. Uvidíme, uvidíme. Kokos, tu kde mám ísť až? Do Narnie. Polku mapy som prešiel. A keď teraz dechnem. Prosím. Kokos, keďže tu je normálne, normálne tu fungujú toto strely. Tak by som už normálne 5 krát z neho zničil. Je to zdravé tak tu čakať. No aj keď je. Of the firing range. Jak ho sa nemám rozbiť? Čo som ty kokos kúzelník, že to prečarujem cez ten dom alebo čo? Takže to bude všetko na Ruinberg. To som prešiel za 5 minút, lebo je to odpad. Tá posledná misia a ideme na steps na ďalším partu. Takže tak. Ja to nechám tak, hej. Ja neviem, jak sa to teraz nastavuje, ani sa mi to nechce hľadať, takže ak sa mi to páčilo, dajte like. Ak nie dislike, napíšte do komentárov, čo si myslíte o tomto videu a... Dajte odber, ak nemáte. Pomôže mi to.
a vidíme sa v ďalšom videu, takže zatiaľ čus.